Doma na porádku, po tretie. Jako to, že nevíš, kde si to dal? Zapni tú gebulu na tom gauči a spomen si, kde si to dal! Hej, s tebou sa vyprávam! Však dočkaj, budeš ty ste do mňa volať, čo nehaj, posledný raz, čo som ti poščala peniaze, už môžeš iba snívať. Prestaň čumeť na tú sprostú reklamu, keď sa s tebou vyprávam. Garnier, staraj sa o seba. Moja reč. Čo si to povedal? Však to ja ne, to ona. Chorobná zúrivosť na 4. Amok. Díko. Uni z toho gauča, idem tam dať čistú deku. Nehučte, tak neočujeme si gitary. Ešte raz buchneš týma dverama. A končíte. Veľa hodín! Koľko je vlastne? 3/4. Análny otvor po anglicky. Na koľko? Na 10. Nepýtam sa na hodiny, dement, ale na análny otvor. Na 7. A z hole. Dík.